Zorganizovali sme úplne úžasnú diskusiu na tému, ako navrátiť duševné zdravie. O tom, aby sme hovorili o dôležitosti tejto témy, o duševnom zdraví. Privolali sme si skvelého Ivana Pavloviča, ktorý je terapeut, psychoterapeut s úžasnou skúsenosťou v tejto oblasti, pracuje so svojimi klientmi, často hovorí o psychohygiene alebo venuje sa aj o tejto téme a o duševnom zdraví ako takom vie veľmi veľa. Naším hosťom bude aj Zorka Inka Grholová, bývalá prezidentka z ICF, ktorá sa venuje koučovacími metódami, koučovacím spôsobom sa stará o svojich klientov a venuje sa tomu, aby jej klienti mali nejaký ten balans v tom svojom duševnom zdraví. Privítame organizáciu Návrat. Pravdepodobne nás navštíví aj samotný riaditeľ tejto skvelej organizácie, ako aj Daniela so svojím kolegom alebo s kolegyňou porozprávajú o tom, že ako sa v takej organizácii, kde sa pracuje často s nevýhodnenými deťmi alebo s deťmi, ktorým nebolo až tak dopriaté na začiatku, starajú o ich duševné zdravie, respektíve duševné zdravie rodičov, ktorí aj pomáhajú takýmto deťom. Veľmi sa na vás teším, či sa už pripojíte pasívne alebo budete aktívnou súčasťou našej diskusie. Každopádne 5. októbra od 18. hodiny na online platforme sa vidíme. Stačí, keď sa prihlásite na našom webe na túto našu úžasnú akciu. Suma je samozrejme symbolická, 3 €, ale táto suma ide, aby sme podporili organizáciu Návrat, kde samozrejme Power Coaching ešte ponúkne aj oveľa väčšiu finančnú hodnotu tejto organizácii, pretože veríme tomu, že dobré veci treba podporovať. Teším sa na vás.